vitajte pri sledovaní našej pravidelnej diskusnej relácie. Bratislava v ostatných rokoch zápasí s mimoriadne masívnym dopravným kolapsom. Kapacity ciest zďaleka nestačia odolávať návalu a množstvu prichádzajúcich automobilov. Parkovacie miesta absolútne nestačia a nervozita vodičov sa primerane tomuto stavu stupňuje. Existuje vôbec nejaká alternatíva, ktorá by pomohla zlepšiť stav dopravy v našom hlavnom meste? Možno to bude znieť ako science fiction, ale isté riešenie, ktoré už vo svete funguje, by tu aj mohlo byť. Aj preto sa pokúsime vysvetliť spoločne s hostiami našej relácie, čo je to tzv. Skyway, alebo ak chcete inak, závesná doprava. Odpovedať budú inžinieri Igor Hraško, obchodný riaditeľ. Dobrý deň. A inžinier Vladimír Bizoň, podplukovník v zálohe, bývalý vojenský pilot. Vítajte. Dobrý deň. Takže pán Bizoň, keby ste mali veľmi stručne a jasne našim divákom povedať, na čom je vlastne založená tá technológia závesnej dopravy. Inak nesprávne to niektorí prekladajú aj strunová doprava, ale so strunami to nemá zrejme nič spoločné. Tento princíp je z historického hľadiska už dávno známy. Uvažovali o tom naši predkovia už na prelome storočia 20. Existuje o tom dokonca aj doklad. Existuje v jednej knihe snímka poštovej karty, na ktorej je obrázok, ako má nadzemná doprava spojovať Bratislavu. Ja som si to pozrel, to bolo z roku 1909. Presne tak. Áno. A ten obrázok, keď ja som prvýkrát videl, tak som si povedal, bože, veď toto predsa Bratislava potrebuje už veľmi dávno. To znamená, keby ste to mali veľmi zjednodušene povedať, v čom je výnimočný tento druh dopravy? Pretože ja som tu na začiatku povedal, máme tu prehustené, preplnené mesto, máme tu na každom dennom poriadku zápchy dopravné. Áno. To znamená, že v čom by táto Skyway alebo závesná doprava vyriešila problémy Bratislavy? Tento projekt bol vyvinutý dlhoročným výskumom jedného veľmi vzdelaného a múdreho človeka, ktorý sa volá Anatolij Eduardovič Hunický. A riešil tento princíp kvôli tomu, aby zabezpečil schopnosť prežitia planety z hľadiska životného prostredia pre všetky živočíšne druhy, ktoré tu máme. Náš projekt je vedený zásadne nad zemou, na špeciálnych, dá sa povedať, kolajniciach alebo vodiacich lištách. A jeho, na čom sú tie vodiace lišty? Tie sú postavené na konštrukciách, pilónoch. Na prvý pohľad to má tvar také estakády. A je to, tie pilóny sú ocelové, alebo z akého materiálu, alebo betónové? Sú podľa toho, aký druh preklenutia alebo prenesenia záťaže potrebujeme vyriešiť. Uh-huh. Sú rôzneho druhu, ale v podstate je tam, že tam je vysokopevnostný prvok a nevyžadujú žiadne veľké výkupy, napríklad pozemkov, ako to robia súdruhovia pod autostrady. Nevyžaduje to žiadny krutý zásah do pohybu zvierat a tých živých tvorov, ktoré môžu v prírode sa voľne pohybovať ďalej. Nie sú tam žiadne ploty. A čo je na tom najlepšie, nevyžaduje to žiadnu pripojenosť na nejaké inžinierské siete, pretože ten projekt hľadiska energetiky a komunikácie absolútne nezávislý. To znamená, že aký je tam druh pohonu alebo keď hovoríte, že nepotrebuje to, ale elektriku to potrebuje, nie? Potrebuje to elektriku ako pohonovú energiu, ktorú si dokáže sám vyrábať. A nie je tam žiadny odpad, žiadne výfukové plyny, nie je tam niečo, čo by nejakým spôsobom mohlo znečistiť prostredie. A z hľadiska tejto šetrnosti k životnému prostrediu je to vlastne v podstate jediná cesta, ako zabraniť devastácii životného prostredia. Ekonomické, ekologické, rýchle. Áno, rýchle je to veľmi bezpečné. Tam nehrozí napríklad žiadna havária z hľadiska zrážky alebo iných príčin zlyhania. Nemá sa to s čím zraziť, áno. Pokiaľ na to nespadne helikopter. To by bol veľký prúser. Áno. Z hľadiska riadenia tohoto dopravného systému je tam kompletná automatizácia. No a už niekde vo svete tieto systémy fungujú? Lebo to asi bude otázka, ktorá bude zaujímať našich divákov. Toto je veľmi dobrá otázka. Z hľadiska komerčného, ak chceme s projektom uspieť, musíme byť schopní ho predviesť. Za tým účelom sa už druhý rok stavia tzv. Skúšobný poligón. Rusi tomu hovoria ekotechnopark, ich žargone. A ten je ďaleko Minska.
kde sa dokáže už dneska človek prísť. Čiže v Bielorusku? Áno, je to v Bielorusku. A dneska sa dokáže človek tam prísť pozrieť, na návštevu môže prísť a môže si to vyskúšať. Tam je prevádzka jedna kabína, ktorá je akoby športovo-rekreačná. Čiže je tam kvázi niečo ako taká simulácia toho? Je to niečo ako simulátor? Niečo ako simulátor, alebo niečo ako predajňa. Ak príde napríklad zákazník zo Spojených arabských emirátov, on to chce vidieť. On sa na to chce odviesť, on si na to chce siahnuť, odčúchať to. Chce mať zážitok. A už to niekde vo svete funguje? Lebo toto to je také, ako, že si to môžu ľudia naživo prísť pozrieť, odskúšať. Áno. Ale či už niekde existuje nejaký projekt, kde už o tom vážne uvažujú ako s jedným druhom systémovej dopravy? V tomto okamžiku som si uvedomil, že som nepovedal celú úvodnú myšlienku. V štádiu, ktoré teraz prežívame, sa tento projekt nachádza v tom slengu nazvanom ako startup, čiže sme rozvojový projekt v našom jazyku. A rozvojový projekt znamená, že on je stále zušľachťovaný, dokončovaný podľa určitého rozvrhu harmonogramu a je pripravený na etablovanie v okamžiku, kedy všetky procesy, ktoré budú podľa plánu dokončené, prebehne certifikácia, dohodnú sa záväzné obchodné rokovania, budú mať konkrétne obchodné zmluvy a budú vyčlenené plánované projekty a zahájí sa výstavba. Čiže začiatok výstavby bude ten okamžik, kedy my prejdeme zo štádia prípravného na štádio komerčné. Pán Hraško, vy ste stavebný inžinier. Venovali ste sa tejto problematike, aj problematike dopravy, aj riešení dopravných, aj v parlamente, v Národnej rade Slovenskej republiky. Viete si predstaviť v podmienkach Bratislavy, že by tento systém naozaj sa stal jednou z reálnych alternatív pre premiestňovanie obyvateľstva? No, pozrite sa, je to veľmi jednoduché. To, čo ste povedali na úvod, Bratislava je dnes preplnená, prehustená. Prehustená dopravou, pozemnou dopravou. A ak chceme vyriešiť túto dopravu súčasnú, ktorá je, tak môžeme ísť, máme dve alternatívy. Môžeme ísť pod zem, ano, alebo nad zem. No, o metre v Bratislave sa rozpráva už dlhé roky. A ja by som povedal, že už sa ani nebude rozprávať, pretože alternatíva, ktorá prišla práve teraz s projektom Skyway, si myslím, že je alternatívou, ktorá je priechodzia. A myslíte, že aj je to aj lacnejší variant? No, podľa technických dát a podľa všetkého áno, pretože treba si uvedomiť jednu vec. Táto technológia nadzemnej závesnej dopravy potrebuje k svojmu fungovaniu v podstate pilóny, na ktorých je postavená, alebo budovy, v ktorých sú zakomponované pilónové prvky, ktorá v podstate staticky udrží danú trasu a dokonca môže byť aj prepojovacou stanicou medzi mestskou a medzimestskou. V akej výške typom asi by sa pohybovali tieto? Je to v rôznych výškach. Keď si zoberieme, tak pokiaľ je členitejší terén, samozrejme, cez Karpaty alebo si zoberieme sever Slovenska, tak tam je ten terén členitejší, tak môžu byť niektoré typy medzimestskej dopravy aj na vyšších pilónoch. Samozrejme, mestská doprava je lepšie, keď je prístupnejšia z menších výšok, aby zase, keď človek potrebuje ísť na tú zastávku, keď to tak nazveme, kde potrebuje nastúpiť do tej kabíny, do toho unibajku, tak samozrejme by to bolo lepšie, keď by to bolo nižšie. Ale zase tie medzistupne samozrejme môžu byť aj vyššie. Oni totiž to sa môžu krížiť. Medzimestská doprava, ktorá príde, dneska máme medzimestské autobusy, respektíve prímestské autobusy, ktoré prídu niekde tam vystúpiť a prestúpite zo stanice na mestskú dopravu. Ano. A tu na v podstate tieto zastávky môžu byť riešené na väčších pilónoch, také zastávkové mosty, v podstate môžeme to tak nazvať, kde vlastne mestská doprava bude na najnižšej úrovni, prímestská doprava bude na vyššej úrovni a povedzme medzimestská doprava bude na najvyššej úrovni. To môže byť povedzme jeden objekt. Ale naozaj záleží od členitosti terénu, od vybavenosti, od hustoty zastavby, od členitosti zastavby a podobne. Čiže vy si viete predstaviť, že by to bola aj alternatíva mestskej hromadnej dopravy? Určite áno, pretože Táto technológia sa dá postaviť už na existujúcich tratiach. Povedzme, na tratiach električkových, akorát, že to bude samozrejme v tej inej úrovni. Tým pádom odpadáva križovanie s bežnými cestami. Toto je v podstate to, čo má urýchliť celý dopravný systém. Neviem, či ste boli niekto teda v metre, či ste sa viezli v niektorých veľkých mestách, Viedeň, Budapešť, Praha. Ja som bol teraz pred 3 týždňami v Prahe.
A keďže moji synovia ešte sa neviezli metrom, tak sme sa teda povozili tým metrom, tak sme prešli naozaj všetky trasy metra. Uh-huh. Nie úplne každú stanicu, na ktorej sme vystúpili, ale teda jednu trasu sme prešli naozaj tak, že sme vystúpili na každej stanici. A samozrejme tie schody tam boli na tú vyššiu úroveň a nikomu nevadilo, že ja neviem, dve minúty ide po tých schodoch hore. Uh-huh. Najdlhšie tie voziace schody, teraz si nespomeniem, či boli na Staromestskej stanici alebo na ktorej si. A samozrejme sú tam potom aj tie vlastne križovacie stanice, zelené so žltou trasou, červené so žltou a tak ďalej. Čiže nikomu nevadí, že v podstate ide určitý čas, povedzme, aj po svojich alebo na tých voziacich schodoch. To znamená, že to na takisto bude treba prekonať určitú časť po svojich nohách alebo povedzme aj možno po tých nejakých eskalátoroch. A tým pádom je to v podstate to isté. Akurát, že tam idete pod zem, tu pôjdete nad zem. Áno. A tu na v tom metro má tú výhodu, že sa nekríži so žiadnou inou dopravnou infraštruktúrou. Preto sme aj hovorili o tej bezpečnosti. Ak sa nekrížuje so žiadnou inou infraštruktúrou, to znamená, že ide len jedno vozidlo po tej koľaji, kde má samozrejme svoje zabezpečovacie zariadenia, aby sa nestretli dve súpravy naraz. Majú tam v podstate odsiachované, viete presne, kedy tá súprava štartuje, kedy ide, za koľko štartuje ďalšia a podobne. Čiže nekrižuje sa s inou. Toto je to isté. Ak sa nekrižuje s inou dopravou, má voľnú cestu, tým pádom môže ísť. No a tým, že to ide nad zem, dajú sa použiť v podstate už existujúce dopravné linky, to je to, čo som hovoril, električky, prípadne stredové deliace pásy normálnych vozoviek. Ak máte niekde trojprúdovku, štvorprúdovku a máte tam v strede zelený pás, tam sa dajú postaviť pilóny a na tých pilónoch môže vlastne tá trasa tej mestskej dopravy fungovať. Takže toto je obrovská výhoda toho celého, že sa nekrižuje priamo. Hej, ona sa samozrejme križuje, ale mimo úrovňov. Čiže na jednej úrovni sa nekrižuje, tým pádom je rýchlejšia a tým pádom aj tá dostupnosť potom tých ľudí je samozrejme lepšia. A v súčasnosti sa o tom môže hovoriť aj v súvislosti s bratislavským dopravným systémom, kedy bratislavská integrovaná doprava, a tej by to myslím si, že veľmi pomohlo, pretože dokáže využiť teda nové trasy, ktoré by vznikli. V podstate to by vznikli, aj keby to bolo metro. Hej? Čiže dá sa využiť tá spádová oblasť a tie centrálne stanice by sa vlastne potom dali využiť. Čiže nie je to akoby konkurencia bratislavskému dopravnému systému, ale by to mala byť práve že jej súčasť. Súčasť? Alebo a dokonca pomoc a odľahčenie toho, čo tu je. No jednoznačne, pretože vidíme, že naozaj tie autobusy síce majú vyhradené svoje pruhy električky, majú svoje električkové pásy, ale naozaj, keď sa stane na križovatke dopravná nehoda, tak aj tá električka stojí. Keď sa stane niečo na ceste, žiaľ aj ten autobus, ktorý má vyhradený pruh, aj ten musí zastať, alebo to nejak obchádza, alebo tam obchádzajú auta. Tento problém vlastne odpadá. No a tým, že je to vlastne ešte aj ekologická doprava, tak samozrejme, že funguje na tú elektriku a výroba tej elektriky môže byť zo solárnych panelov, alebo zo slnka, tak tým pádom je to aj ekologické. Tak no, a Bratislava má tých slnečných dní v roku pomerne veľa. Slušne a teraz pri zmene klímy samozrejme sa to ešte bude možno zväčšovať, skupňovať. Ale v každom prípade však tá slnečná energia sa dá využiť aj keď je zamračané, takže tam akože to nezaberá nejak veľa. No a čiže je to bezpečné, je to ekologické a teraz tým, že nemusíme naozaj to, čo už bolo povedané, že vykupovať veľké pozemky. To povedzme môžeme porovnať s bratislavským obchvatom diaľnice D4. Tam sa musí vykupovať strašne veľa pozemkov, teda muselo sa vykúpiť, ešte aj tak myslím, že nie sú všetky úplne vykúpené, ale to teleso tej diaľnice má svoj rozmer, musí ísť v určitej výške a tak ďalej, čiže ten násyp má svoju veľkosť, musí tam ísť kvantum zeminy, kvantum podkladového materiálu. Tie pilóny budú potrebovať vlastne minimum. A ten pilón v podstate si zoberiete, že to je pár metrov. Hej. A postavíte ich v závislosti od teda zaťaženia, či to budú ľahšie tie busy, alebo ťažšie, tak aj tie vzdialenosti môžu byť kratšie, ale môžu byť aj o mnoho dlhšie. Hej? Čiže dá sa preklenúť, povedzme, Dunaj úplne s prehľadom jedným stĺpom na začiatku, druhým na konci. Čiže tam absolútne tento problém nie. To som sa chcel spýtať, že ako budeme prekonávať Dunaj napríklad. To sa dá samozrejme veľmi jednoduchým spôsobom, tým, že sú tu priehradové konštrukcie a sú tam zabudované tie prvky, ktoré sú tam ako vystúžený betón, tak sa to dá úplne v pohode. Ale to som chcel tým povedať, že už len tým, že sa nebudú musieť vykupovať pozemky a nemusí tam ísť toľko betónu, zeminy a tak ďalej, už len tým je to lacnejšie oproti klasickej, povedzme, ceste alebo tej koľajovej dráhe. Alebo keby sme sa mali rýpať v zemi a stavať metro.
samozrejme tunelovať. No, sme síce naučení, len a ináč máme vynikajúce firmy, ktoré sú výborné tunelárske, robia všade po svete. Áno. Takže problém by s týmto určite nebol, ale samozrejme je to ďaleko náročnejšie. Určite. A zase môže sa stať to, čo v tuneli Čebrať pri Ružomberku, že naprojektujete niečo a zrazu narazíte na hornú, s ktorou ste nepočítali. Áno, áno. Aj keď teda boli robené nejaké tie sondáže, aj tak sa proste vyskytlo niečo, čo, s čím sa nepočítalo. Takže to sa môže potom spomaliť, predražiť. Áno. Zastaviť. O tom, že tá technológia Skyway nie je nejaké science fiction, o tom svedčí aj celý rad vládnych vyznamenaní a grantov, napríklad aj od Organizácie Spojených národov. Ale poďme si to tak popísať, že asi akými rýchlosťami alebo akou kapacitou by sa mohli pohybovať napríklad tieto vozne, lebo nazvime to vozne, sú to vozne, svojím spôsobom, hoci druhý vozidiel. Čiže pre lepšiu predstavu, že asi tie rýchlosti, aké sú tam možné napríklad v mestskej doprave, prípadne v tej prímeskej, tam asi zrejme už tie možnosti sú väčšie. Jasné. Preberieme si to podľa druhov, ktoré budú, len chcem doplniť tú nedopovedanú otázku od vás, pán redaktor, keď ste sa pýtali na cenu. Vo svete existuje niečo, čo sa dá akože porovnať, že to je nadzemov, že to je rýchle, ale tam vždycky musíte uvažovať, že postaviť kilometr napríklad takého princípu magnetickej levitácie, ten maglev, čo existuje, tam vychádza cena za kilometr 50 až 70 tisíc dolárov. Uh-huh. A náš projekt vyžaduje na bežný kilometr podľa zložitosti terénu a náročnosti na prepojenie vyžaduje cenu 1,5 až 3 milióny dolárov. Uh-huh. To znamená, pre úplnú jednoduchú ilustráciu, uvažovalo sa o premostení Dunaja do Petržalky na dĺžku zhruba 2,1 km a bol vypočítaný celkový rozpočet 7 miliónov dolárov, uh-huh, s tým, že by sa to vrátilo do 5,5 roka. Uh-huh. A bolo by to možné. Je to veľmi slušná návratnosť. Áno, bolo by to možné postaviť zhruba za 8 mesiacov, uh-huh, kompletne. Uh-huh. A tá návratnosť súvisí aj s výdavkami na dopravu, čiže sa počítalo s cenou 80 centov za jeden lístok. Uh-huh. Už ste s týmto projektom oboznámili napríklad niektoré mesta, alebo aj hlavné mesto Bratislavu, či vôbec majú potuchy o tom, že to existuje, alebo proste aj štát by sa týmto mohol, vlastne rezort dopravy, zaoberať, či sa o takom niečom vôbec bude uvažovať na Slovensku? Tak v súčasnej informačnej vojne prenikajú informácie rôznymi kanálami. Naše ťažisko informačných tokov je internet a druhé ťažisko je osobná komunikácia. Žiadne hromadné oznamovacie prostriedky zatiaľ nás nevzali vôbec do programu z toho dôvodu, že to ľudí nezaujíma. To sú proste výhovorky, pretože napríklad vy ste sa ozvali, povedali ste, poďme sa na to pozrieť, a vy ste vlastne prvá televízia, ktorá tomu dáva nejakú primeranú pozornosť. Mm-hmm. Teraz, keď sa vezmeme tie druhy, zaujíma nás preprava po meste. Áno. To je niečo, čo môže nahradiť hromadnú dopravu po meste. Na to máme vozidlo, ktoré môže mať kapacitu od 14 až po 80 cestujúcich, uh-huh, a môže sa pohybovať rýchlosťou priemernou 150 km za hodinu. Áno. Uh-huh. To je všetko v rámci tej automatizovanej. Áno, nebude to nebezpečné, lebo nikoho to neohrozuje tak, v tom vzduchu. Nemá koho zraziť. Áno. A pokiaľ tomu rozumiem, tak je to vlastne bezkonkurenčný prvok a nebudeme nikdy súťažiť o priazeň s inými druhmi dopravy. Uh-huh. Náš účel je byť doplnkový a byť prínosom, dať novú kvalitu. To znamená, že tam v tých kopcovitých terénoch Bratislavy, ako je napríklad Hradný vrch alebo Koliba, tam by sa zrejme asi s tým neuvažovalo. Či skôr na tých rovinatých častiach? Na tento účel prekonať nejaké terénne prekážky existuje druhý typ vozidla, ktorý sa nazýva športovo-rekreačná kabina, uh-huh, ktorý môže dosahovať rýchlosť maximálne 80 km a je aj malo obsahový. To znamená, tam sa pohodlne vojdu dvaja ľudia. Uh-huh. A pri verziách, ktoré ja poznám, tak môžete tam mať vo výbave kompletnú palubnú dosku s počítačom, s hudbou, môžete tam mať komunikačnú centrálu. To je taký skôr luxusnejší druh dopravy. Áno, toto je dokonca robené tak, že môžete to použiť na pohon, ktorý je integrovaný v tom vodiacom zariadení, alebo môžete ho vypnúť a prejsť na pedále. Čiže je to niečo, ako kedysi boli mopedy.
Áno. Tak teraz budeme mať Uniped. Ale hovoríme o tej masovejšej. Masovejšia je táto mestská doprava a uvažujeme aj o preprave Slovače prímestské. To znamená, že by sa mohli vytvoriť centra, kde by sa napríklad prišlo na zberné parkovisko. Tam si človek nechá auto, nasadne na tento druh dopravy a zavezie ho to tam dlhom pár minút. Čiže ten systém, o ktorom sa tu hovorí už dlho, tá prímestská kolejová doprava, tak toto by mohla byť vlastne alternatíva. Je to veľmi nádenná alternatíva. A tam by sa tie kapacity dali aj zväčšiť pri tej prímestskej doprave? Samozrejme, tam sa dá to zvýšiť buď väčšou kabínou, alebo častejším intervalom prepravy. Tam je interval prepravy možne veľmi hustý, to nie je vôbec ako, není tam žiadne iná zábrana ako len bezpečnosť. Áno. Pán Hraško, ako dostať do povedomia tento druh dopravy tak, aby o tom nehovorila iba naša celobratislavská metropolitná televízia, ale aby o tom vedeli naši občania aj z normálnych, nehovorím, že my nie sme normálni, ale z masovo-komunikačných prostriedkov bežných, prípadne z verejnoprávnych, pretože to je niečo, čo vo svete jednoducho je ako budúcnosť dopravy a my sa teraz budeme tváriť, že to neexistuje? No, ťažko povedať, ako primeť k tomu médiá, aby sa tejto problematike začali viacej venovať. To, čo to bolo spomínané, že odpoveď niektorých médií, že ľudí to nezaujíma, je úplná blbosť. Každý, kto stojí v tých zápchách, či už v Bratislave, v Žiline, v Košiciach, v Banskej Bystrici, celé Slovensko, kdekoľvek, keď máte ranú špičku alebo poobednú špičku, každý, kto stojí v tej zápche, každého to zaujíma. Úplne každého. A dokonca ešte aj každého, kto sedí s ním v tom aute. Hej, alebo v tom preplnenom autobuse, ktorý musí čakať, pretože tiež je v tej kolóne. Čiže je to alternatíva nielen pre Bratislavu, ale aj v ktoromkoľvek menšom alebo väčšom meste sa pochopiteľne, tam dá tento. Však uvažovalo sa napríklad aj v Martine, z mesta, z ktorého pochádzam, s trolejbusovou dopravou. Dodneska tam žiadny trolejbus nejazdí. A pritom naozaj tie niektoré časti by sa dali pekne prepojiť. Však si zoberieme Vrútky s druhým koncom Martina, to je vzdialenosť 6 km. Je to určite ekologickejší druh. A na toto nasadiť v podstate tento Skyway a je vyriešená v podstate doprava aj v rámci takéhoto menšieho mesta alebo menších miest. No takže úplne každého to zaujíma, pretože každý sa niekam potrebuje vždycky prepraviť. Či už je to v rámci toho mesta, do práce, za prácou, alebo na nejaký oddych, alebo aj keď si zoberiete, že potrebujete s tým bicyklom niekam ísť. Dneska už samozrejme existujú prímestské vlaky, do ktorých môžete dať bicykel. Keď som bol v tom pražskom metre, tak tam boli určité časti vagónov vyhradené len pre cyklistov, pre bicykle. Ja som prišiel z Trenčína s bicyklom. Takže, takže v tomto nevidím absolútne žiadny problém, že aj toto sa dá. Takýto rekreačný druh, v podstate, že zoberiete ten bicykel, strčíte ho do toho, odveziete sa nikam a potom idete po cyklotrase. Čiže ako to dostať do toho povedomia, aby to teda ľudí zaujímalo? Ale nie len to, ale napríklad myslíte si, že na Slovensku by bol schopný niekto technologicky vyrábať všetko to, čo potrebuje takýto druh dopravy? To znamená jednak na tú trasu, to znamená tie prvky pilónov, proste tej dráhy jazdnej a prípadne vozňov? To netreba vyrábať na Slovensku, pretože pokiaľ majú v Bielorusku technológiu, kde to už odskúšali, kde to už stojí, tak povedzme niektoré komponenty by sa určite vyrábali tam, prípadne tie jednotlivé súpravy. Ale viem si predstaviť, že napríklad pokiaľ by Bielorusko, alebo teda pán Junický našiel schopného výrobcu, ktorý by dokázal niektoré komponenty vyrábať. Pýtam sa to preto, inde, lebo bola by to možno na Slovensku, či v Poľsku, či kdekoľvek inde. Pre naše firmy napríklad. Určite, určite áno. Napríklad, pokiaľ sú to betónové diely, funguje jedna firma, nemôžem ho ani menovať, nedaleko Martina, ktorá má s betónom veľmi dlhoročné skúsenosti. A dodáva takisto komponenty aj na diaľnice, na mosty. Čiže to by bol multi prospech v podstate. Určite, určite áno. Možno, že každá krajina by si dokázala tieto komponenty niektoré vyrobiť sama. Samozrejme, niektoré by sa určite vyrábali len teda v zahraničí a dali by sa doviesť tu na, ale ja v tom problém absolútne nevidím. Áno, pán Bizon, prečo si myslíte, že doteraz tento druh dopravy ešte sa nejakým spôsobom nerozvinul vo svete? No, otázka je
znalosti pozadia. Keď si uvedomíme, kto vládne tú svetu pomocou stratégie ropných produktov a tých síl v pozadí tohoto priemyslu, tak tam je veľký nezdravý. Myslíte, že by to pre nich znamenalo isté ohrozenie? No určite. Oni sa bránia okolo život. Uh-huh. A k tomu, aby sme prenikli na verejnosť bežnými prostriedkami, ktoré sú napríklad aj verejnoprávna televízia, k tomu sa už podarilo prikročiť v rámci predvolebnej kampane, kedy sa robili voľby do vyšších územných celkov. Pretože môj priateľ Robo Bačinský, keď kandidoval za košického predsedu, tak on to mal v programe a o tom hovoril aj na RTVS, aj na Teatrojke. Čiže už sa to vtedy objavilo. Aj na Narkoze o tom rozprával. Hej. A nebral to vtedy niekto ako takú fantasmagóriu? No to si ľudia tak môžu vysvetľovať, pokiaľ nie sú informovaní. No. Ak sa napríklad mňa niekto spýta, že mi zavolá, alebo napíše, alebo sa mi ozve cez Facebook, nie je problém ukázať postupne po gradiente všetky prvky tej technológie, aby pochopil účel a pochopil zmysl. Áno, my sme aj videli, aj vidíme obrázky, aj v priebehu našej debaty, ako to vyzerá, že to nie je niečo, čo je z nejakého 22. storočia, ale že to je niečo, čo sa dá reálne používať už teraz. Áno. No. To znamená, keby sme to mali na záver zhrnúť, máme posledné dve minúty našej relácie, dávate tomu reálnu šancu, že by sa to mohlo dostať do života? Ja som presvedčený, že tu v Bratislave alebo v Strednej Európe budeme prví, kto Európe to ukážu ako funkčné riešenie a že budeme pre cestovný ruch a pre iných veľmi príťažlivý, tým pádom budeme mať zdroje príjmu zvonka, ktoré doteraz nie sú ničím generované. Uh-huh. Pán Hraško, vy ste naozaj pôsobili aj v tom veľkom parlamente, v tej Národnej rade. Myslíte si, že takéto niečo by našlo podporu aj v našej legislatíve? Malo by nájsť. A ja to poviem, že čím skôr, tým lepšie. Pretože naozaj, ak budeme zase váhať a tápať, a že či sa to oplatí, či to bude pre nás... Bude to, pretože už keď na to pristúpili také krajiny ako Austrália, India, Spojené arabské emiráty a ďalšie veľké krajiny, ktoré už uvažujú o nasadení do konkrétnych častí ich krajín, tak nie je do čom uvažovať. To sú proste veľké projekty, veľké investície a už by sme sa mali oprostiť toho, že kde čo ukradnúť, z akej cesty, z akej rýchlostnej komunikácie, z akej diaľnice a podobne. A mali by sa všetky prostriedky nielen o tom rozprávať, ale skutočne už aj fyzicky nasadiť. Čiže ministerstvo hospodárstva a ministerstvo dopravy by už konečne mali prestať tliachať somariny a mali by sa sústrediť na nový druh dopravy, ktorý môže Slovensku veľmi pomôcť. No, nielen ekonomicky, ale aj ekologicky. A... Samozrejme. Všetky tie aspekty, ktoré sme spomínali. Ekológia, bezpečnosť, ekonomika. A zvýšenie životnej úrovne. Jednoznačne to s tým súvisí. A kultúry cestovania. Ešte by som chcel doplniť, keď sme sa o tých druhoch rozprávali, v momentálne je štádiu certifikácie druhu dopravy diaľkovej. Uh-huh. Bude tam vysokorýchlostné vozidlo, ktoré bude fungovať na ako konkurencia, dá sa povedať, letecké dopravy, pretože uh-huh. môže vyvinúť rýchlosť až do 500 km za hodinu. Uh-huh. A nie je potrebné ísť pred jeho nastúpením 2 hodiny na letisku, na letičnú kontrolu. Nie je potrebné potom na mieste pristáť. Čiže nastúpi ako do vlaku. Áno, nastúpim si do metra, ktoré chodí nad zemou. Áno. A nie je tam problém ani s pristátim, alebo dostaním sa do aglomerácie. A k tomu rozvoju, ktorý tu pred nami stojí, ja si viem predstaviť, že raz budeme tí, ktorí budú hovoriť, my sme to začali. Páni, ja vám veľmi pekne ďakujem za tieto mimoriadne zaujímavé informácie. Sme radi, že sme prví, ktorí ich priniesli. Vám, vážení diváci, ďakujem za pozornosť a treba len veriť, že tento systém dopravy Skyway, závesnej dopravy, nebude naozaj iba nejakou science fiction, ale že sa to stane v blízkom čase, v priebehu možno niekoľkých rokov, aj realitou, ktorá vyrieši spôsob prepravovania nášho obyvateľstva. Aj tu v Bratislave. Dovidenia. Stroj Skyway stavaj planetu.